Tak dám. Áno, dobre, výborné. Dobre, ale aj ja by som chcel. To musíme Do archívu. No. Ale na čo sa to? Taký prehľad čo, no a tak teda aj starosta je povedan, že aký si bol. Dokonca 30. Čo máte? Pozrieme to, ale... Ináč, ja mám na vás takúto jednu divnú. No jakže? No nie, o nič zvláštneho sa nie jedná, ale takto. Nemali ste záujem dať za členmi komunistického odboja. Tvoj otec zavretý, jeho otec zavretý. To myslíš, že môže...